Toto video nie je vhodné pre maloletých divákov. Zdravím vás, vitajte na mojom YouTubeovom kanáli. V dnešnom videu si zrecenzujeme holandskú komédiu New Kids Turbo. Peace, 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 peace. Pow, pow. Mad liberator, death operator, rock the data, amazing flavor. Yo, the way I feel, time is too hard to sit still. V úvode filmu hneď spoznávame hlavné postavy. Čo tak kúkate? Nie je to môj bicykel! Ukradol som od tej kurve! Po tejto informácii si hlavné postavy objednajú jedlo a počas primitívnych scén Čuješ, ty mongol? Hej, šofer kamiónu, tut. dôjdu na to, že dnes je utorok a tak si uvedomia, že musia ísť do práce. Kurva! No v práci ich čakajú nepríjemnosti. Všetky hlavné postavy dostanú padáka. Ty buzerant. Môžem si nechať len najlepších. Po tejto zlej správe sa všetci stretli a zistili, že dostali podporu v nezamestnanosti. Super! Dostal som podporu! Prachy zadarmo! No zistili, že nemajú neobmedzené zdroje peňazí a tak sa rozhodli to vyriešiť Daj nám viac prachov, pičus! Po tejto potyčke skupinka na ďalší deň obdrží list, v ktorom úrad oznamuje, že dávky v nezamestnanosti sú im pozastavené. Z hnevu sa rozhodnú, že už odmietajú za čokoľvek platiť. Pán Bacbak? Áno. R. Bacbak? Áno, a? Pane, máte na účte debet vo výške... Šofer kamiónu. Dobre, Robí takto. ale... Tu sú dvere. Po tom, čo exekútor je napadnutý Richardom, tak tento prípad začína riešiť polícia a média. Ako riešite túto situáciu? Robím si len svoju prácu. Média sa rozhodli kontaktovať skupinku neplatičov a chceli natočiť pohľad na situáciu aj z ich strany. Je to rozkošný psík do riči. Žerie špeciálnu potravu. Má citlivé črievka. Ale mňa vyrazili, lebo som si vzal do práce psa. Po pár neúspešných pokusov policajtov sa pokúsiť ich zadržať, museli povolať posily. A čo je horšie, naši hlavní hrdinovia motivovali obyvateľov taktiež neplatiť. Ja už nikdy za nič nezaplatím! Zmiznite! Vyhneš! Nuž, dámy a páni, Gary dostal nápad, ako získať nejaké tie peniaze. Rozhodol sa kontaktovať miestneho mafiána a požiadal ho o pôžičku. Zvyšok skupiny kontaktovali Garyho, kde zmizol, keďže nikto okrem neho a Barryho nevedel, kam šli. Dozvedeli sa, že je v miestnom kasíne a tak sa rozhodli ísť za ním. Posratý buzerant! Po prehre v kasíne sa rozhodli ísť domov, no netušili, že sa na nich chystá polícia. Keď sa zbavíme tých chlapov z Máskantu, všetko sa vráti do normálu? Predpokladám. Hoďte tam bombu. Po tom, čo si armáda poplietla mestá, tak sa vláda snaží zakryť pôvodný účel rakety a tak sa to snaží dať za vinu belgickej vláde a simulovať útok. Naši protagonisti po ceste narazili na bývalého nacistu, ktorý im poskytol zbranie, keďže sa cez média dozvedeli, že vláda sa ich snaží zlikvidovať spolu s ich mestom. Každý z vás si môže vziať jednu. Po krátkom čase špeciálne zložky prišli do mesta a naša skupinka bojuje o záchranu mesta. Počas tejto dlhej scény plných bojov sa dozvedáme primitívne veci ako, že majiteľ reštaurácie, kde sa naši protagonisti chodili stravovať, je vlastne Garyho otec. Harry, zachránil si ma.
Som na teba veľmi hrdý. Po dlhých bojoch nakoniec naša skupinka zvíťazila a oslobodili mesto. Šofér kamiónu. Nakoniec sa dohodli s miestnym policajtom, nech ich nakoniec postaví pred spravodlivosť, kde si vypočuli ich trest. Ja vás budem musieť zatknúť. A ten boss vás všetkých odsudzuje na 240 hodín povinných prác. Túto pičovinu pozerať je úplné utrpenie. Každopádne, ak sa chcete úplne odreagovať, tak to odporúčam pozrieť. New Kids Turbo za mňa 2 hviezdičky z 5. Každopádne ďakujem vám, že ste to dopozerali až sem. Nezabudnite hodiť like a do komentu napíšte, aký film by ste chceli na budúce. Majte sa.